V jeden deň na telocviku to bolo hluku kriku. Učka kričala drep v styk, to bol iný škreklavý krik. A my sme teda drepovali a popri tom si menovali, ako sa nám vôbec nechcel, ako sa jej hovorí, keď len brepce. Už nás boleli nohy, vzali by sme hneď v rohy. Keby nebolo zle z toho, zrazu skríkla stroho. Nerozprávaj sa, drepuj, poďme navyše aj 4 kolečká cepuj. Tak najprv drepy a potom B, povedal som a však ne. Ukážem jej, že to nie je problém, raz sa jej snáď niekedy vzoprem. Tak som sa pustil do behu, ej, bolo to od nej hnevu. Čo bežíš ako lemrava, poďme hneď zaboč doprava. Zavrnčal som na čo a kam, nepapuľuj, lebo ti jednu dám. Pritom som bežal rýchle, ale pri nej nič neobvyklé. Týmto povelom ma vyhnala na dvor von. Slnko vonku pražilo, zatiaľ ma to bavilo. Bol som vonku, videl som svet, nechcelo sa mi ísť späť. A tak som spomalil, na žval som poľavil, dlhšie som tam chcel pobudnúť, očkom okolie omrknúť. No zasa sa ozval hlas známy, tak čo je, poďme čo si posraný. Občas takto vyšplechla učiteľská tepla, hnala ma a súrila, čo sa s koňom zrazila. Chcel som na ňu kričať, za čo mám akože pikať, to nemôžem povedať ani slovo, no to by tak ešte bolo. Koľko ešte, spýtal som sa, behaj a nestrapňuj sa. A tak som behal, ako sa mi dalo, no jej sa zdalo stále málo. Nakoniec som 6 okruhov dal, skoro som to vzdal. Stále nebola spokojná, vraj známka bude náhodná. Napísala si ich na papier a zložila s povzdychom, čoho som sa to ja dožila. Poď vyber si jeden papierik a polož ho na ten tanierik. Vyzvala ma a tak som išiel, kto by na takéto niečo prišiel. Papierikov bolo 5, videl toto svet. Vonku zavládlo ticho hrobové, o chvíľku to mám hotové. Niečo si ešte dorobím a potom papierík otvorím. Aj otvorila a zrazu sa vycerila. Vybral si to, čo by som ti aj ja dala. Na tvári z toho poloúsmev mala, podala mi ho späť a tam svietilo číslo 5. No potom mi povedala, že ma iba vytrestá.